dnes máme také teda pokračovanie toho, čo sme hovorili, alebo čo som hovorila v útorok. Tak sa teším, že aj dnešný večer vám môžem povedať viac a aj verím, že vás povzbudím. Aký ste mali dnešný deň? Štvrtok, už máme marec. A dnes by som teda pokračovala tou témou moc pomôcť. A ja som útorok začínala tou myšlienkou kráľa Šalamúna, ktorú by som teraz tak zopakovala. Tá myšlienka je v Biblii, pri Sloviach 3. kapitole. Neodopieraj dobrodenie tomu, kto ho potrebuje, ak je v tvojej moci to učiniť. A hovorila som príbeh zo školy, a ako som teda mohla pomôcť spolužiakovi. Ak ste to nepočuli, tak môžete si to dať z útorka, teda ešte raz to vypočuť. A ďalej som hovorila o tom, že čítala som, že základom slova pomoc je slovo moc. A hovorila som o tom, že každý z nás, každý z ľudí, kto je človek, má moc pomôcť. Tak každý z nás máme určitý dar, určitú schopnosť a máme ju od Pána Boha preto, aby sme mohli pomáhať druhým ľuďom. A dnes by som teda pokračovala takými ďalšími príbehmi. A nie sú to nejaké, ja by som povedala, svetoborné príbehy, ale chcem poukázať na to, že aj máličko, keď človek urobí, tak vie niekomu pomôcť a spôsobiť niekomu radosť. Nemusí to byť niečo svetaborné, ale vlastne z tých našich malých životných príbehov toho, komu pomôžeme, alebo kto pomôže nám, vytvára tento svet, v ktorom žijeme, také niečo krajšie, také niečo peknejšie a ukazuje na to, že predsa je na tejto zemi aj niečo pekné, lebo to dáva Pán Boh. A takže ten prvý príbeh, ktorý by som povedala, sa týka korčuľovania. Neviem, či vy radi korčulujete. Ja nemyslím teraz kolieskové korčule, to som ešte neskúšala, ale korčuľovanie na ľade. A ja si pamätám, keď som bola ešte ako dieťa a mala som 5 súrodencov, tak sme od niekoho dostali, dneska sa to povie second hand, sme dostali také korčule, oni to boli mužské korčule, vtedy sa to volalo Kanady a boli len také dva druhy, boli ženské krásky a tie mali také tie zúbky, ako aj dnes, vpredu a tie mužské nemali zúbky. A ja som sa vlastne naučila korčulovať na týchto korčuliach, ktoré nemali zúbky a rada som sa korčulovala, aj keď to boli staré korčule a boli, ja neviem, či o 2 čísla väčšie, tak som si musela dať vždycky ponožky a také viacej, také teplejšie a tie korčule sme si striedali so súrodencami, už neviem, ktorý z mojich súrodencov to využil, ale o to nejde. Ja po 20 rokoch som znova sa dala na korčulovanie, ale to bolo asi pred 4-5 rokmi. A tak som bola tiež korčulovať jeden deň, išla som sama, lebo manžel nemohol, ani ľudia, ktorí s nami chodili, nemohli, tak som išla sama korčulovať. A korčulovať chodíme nie vonku, ale do arény, kde je to kryté a sa tam môžete aj prezviesť a je to také komfortnejšie, lepšie. Tak ja som sa teda išla korčulovať, mám tu svoje korčule, ktoré takisto, oni sú už moje, už to nie sú tie Kanady, na ktorých som sa učila. A tiež som si kúpila teda bez zúbkov. Dneska môžete už aj ženské korčule kúpiť bez zúbkov, pretože mne tie zúbky vadia a som skúšala aj s takými korčulami, čo majú tie zúbky a ja som sa skoro na nich zabila, pretože stále som udierala o tie zúbky a proste nevedela som na nich jazdiť. Takže toto je moje, takéto bez zúbkov. A veľmi rada sa teda korčuľujem. A bola som teda raz ten jeden deň, som išla sama sa korčulovať tu v Prešove a
videla som tam pri tom korčulovaní jedného takého pána. Korčulovanie tak prebieha, že všetci ideme jedným smerom do kolečka a ideme. Nemôže ísť nikto v protismere, aby sme sa nezrazili. Jedine potom, keď sa zahlási, že zmente smer jazdy, tak sa všetci otočia a zasa ideme všetci tým opačným smerom. A videla som, že tam bol nejaký pán a bol taký mohutný, vysoký, a bolo očividné, že je prvýkrát na tých korčuliach. A on tam pomaličky, on sa len tak pomaly klzal, niekedy bol pri tých mantineloch a to bol taký pán, čo bol vysoký, bol mohutný. Tak hovorím si, len ten nech nespadne, lebo on keď spadne na ten ľad, tak je to iné, ako keď ja spadnem, taký malý človek. Hoci ja si musím dávať pozor na svoje kolená, ale keby tam on spadol a na ten ľad taký veľký, no ale išiel pomaličky, snažil sa a tak som sa tam korčuľovala a potom sa pozriem bližšie na neho a vidím, že to je môj známy. A prišla som k nemu a hovorím, ja som ťa ani nespoznala, že si to ty, naobliekaný, čiapku mal a bola tam aj jeho manželka. A hovorí, že on sa učí korčulovať a že ide mu to ťažko. Hovorím, no vidím, ale to, čo ja viem, ťa môžem naučiť. Ja nie som nejaký borec v korčulovaní, ja som rada, že len sa korčulujem, neviem ani brzdiť šmikom, iba tak to viem brzdiť, hej. A to, čo viem, ja ťa môžem naučiť. No tak som mu ukázala, ako sa má odrážať, ako ísť, ako má byť sklonený, že nie dozadu moc, ani nie moc dopredu, ruky nie vo váčkoch, aby proste mal pohyb s tými rukami. Takže som mu to ukázala a mohla som mu to ukázať preto, lebo on mal tiež, samozrejme, muži mávajú tiež takéto korčule, lebo so zúbkami sa inakšie jazdí. Tak som mu to ukázala a už mu to potom išlo lepšie. A ja som bola rada, že ja, čo vlastne nie som nejaká korčuliarka, ja som mohla učiť takého vysokého chlapa korčulovať. On bol potom z toho taký unavený a hovorí, ja som nevedel, že korčulovanie to je také únavné, celý bol spotený som. Hovorím, to nevadí, ale aspoň si sa niečo naučil. Ja potom neviem, či bol aj druhýkrát. Ak nebol, tak ho pozbudzujem, pretože už keď pôjde druhýkrát, už to pôjde určite lepšie. Pretože keď sa prvýkrát už naučil a už mu to išlo, hoci pomaličky, už druhýkrát mu to pôjde lepšie. A vidíte, nie je to niečo svetoborné, ale ja som sa tak tešila tomu, a keď som prišla aj domov, tak som hovorila manželovi, vieš, že tam bol a koho som učila korčulovať. A on fakt, že to bol on, a hovorím áno, takže mňa to potešilo. A hoci to nie je niečo svetoborné, ale naozaj to, čo máme, to, čo vieme, môžeme naučiť aj druhých a pritom nemusíme byť nejakí špecialisti. Ja nemám nič proti špecialistom, ja by som tiež bola rada, keby ma niekto naučil brzdiť šmikom na týchto korčuliach, takže ja sa mám tiež čo veľa učiť. Takže to je ten prvý príbeh o pomoci a druhý príbeh o pomoci by som povedala z centra mesta, tu v Prešove, už to bolo dávnejšie, neviem presný rok, ale to nevadí. A u nás na námestí alebo v centre sú také široké chodníky, nie sú úzke, sú široké chodníky, ktorí ste Prešovčania, alebo boli ste tu, tak poznáte to centrum. A nebola ani zima, ani leto, bolo tak medzi obdobie a neviem, či jar, či jeseň. Ako som tak išla, tak som si všimla, že na tom chodníku niečo je. A idem bližšie a pozerám, na chodníku leží človek. A tak mi to bolo také zvláštne a hovorím, no tak bude opitý ten človek, alebo je mu nejako zle, lebo nikdy neviete. Tak sa pýtam, no čo s tým človekom, lebo ľudia chodili hore-dole, on tam bol rozšapený úplne na tom chodníku. A mne to nejako nedalo, že ľudia si idú len tak hore, ani si hore dole, ani si ho nevšimnú.
A pritom ja ich neodsudzujem, neviem, či sa ponáhľali, viete, ju sa ponáhľa, ako nechcem na nikoho ukazovať alebo zle hovoriť. A tak som rozmýšľala, no aj ja sa ponáhľam, ale ten človek nemôže ostať tu na zemi. Bola hneď tam vedľa taká lavička, tak som začala hútať a hovorím, Pane Bože, tak ako ho dať na tú lavičku, ja ho len tak nezdvihnem. A išiel okolo jeden pán a tiež išiel tak, prechádzal okolo, tak ja som ho zastavila a hovorím mu, prosím vás, Pane, že nenechajme tohoto človeka tu na chodníku, pomôžete mi ho dať na tú lavičku? On tam pozrel na mňa s úsmevom, že áno, že pomôžem. No tak ho zdvihol, ja som ho tiež nejako podoprela a dali sme ho na tú lavičku. Potom som si sadla k nemu, k tomu pánovi. On už, keď ste ho tak posadili, tak už vedel sedieť na tej lavičke. A som teda zistila, že naozaj mal niečo v sebe, mal v sebe alkohol. Tak som mu len povedala, že Pane, ja sa ponáhľam, nemôžem tu s vami byť, ale chcete tu, dokiaľ nevytriezvete, alebo aspoň trošku, aby ste zasa nespali na ten chodník, lebo je studený, môžete prechladnúť, alebo na tú lavičku si láhnite. No to prikývol, to ma ešte vnímal a ja som išla potom ďalej. Vidíte, nemala som ja nejakú telesnú silu ho zdvihnúť, ale mala som ústa, ktoré poprosili ďalšieho človeka, ktorý tiež mohol pomôcť, a tak sme vlastne tomuto človeku mohli pomôcť takýmto spôsobom, že znova by sme mohli povedať, že nič svetoborné, ale predsa tomuto človeku bolo treba pomôcť, lebo na tej zemi mohol prechladnúť a tak ďalej a tak ďalej. A človek niekedy si povie, no čo už ja len môžem pomôcť, ale keď hľadáme tie spôsoby a chceme pomôcť ľuďom, tak Pán Boh nám môže dať také nápady, o akých ani nesnívame. A samozrejme, keď som čítala aj tú myšlienku, že ak je v tvojej moci učiniť to, že niektoré veci my nemôžeme, na to nemáme a Pán Boh to dobre vie, potom môžu pomôcť aj tí druhí ľudia. A chcem aj povedať, že aj mne veľa ľudí pomohlo v mojom živote a som veľmi Pánu Bohu vďačná aj za týchto ľudí, ktorí mi teda pomohli. Minulú časť, teda v útorok som hovorila o tom, že a aj dnes na začiatku, že tú moc pomáhať máme od Pána Boha. Že je to dar a že je to schopnosť, ktorú máme používať a využívať. Nemáme byť nejako leniví, máme sa zaujímať o ľudí okolo nás, lebo Boh sa zaujíma takisto o nás. Keď som sa tak nad tým zamýšľala, a že prečo nám Pán Boh dal aj takúto vec a kto je takým aj najväčším príkladom, tak videla som len Pána Ježiša, ktorý sám je nám najlepším príkladom vo všetkom, a to sa týka aj pomoci. Pretože Pán Ježiš, keď bol na tejto zemi, prišiel na túto zem, tak bol najkrajším príkladom toho, ako mu záleží na človeku. Videli sme to, alebo keď čítate Evanjelia, Bibliu, alebo počúvate kázne, vidíte, ako Ježiš chodí, ako Ježiš uzdravuje, ako sa zaujímalo o človeka, keď bol na tejto zemi. A tento týždeň som si čítala príbeh, ako uzdravil jedného človeka, ale bola tam skupina ľudí, farizejov a kňazov, ktorí potom išli nabok a začali proti Ježišovi hovoriť a dokonca hovorili, že ho chcú zabiť. A človek sa pýta, no tak prečo toto tí ľudia robia? A takisto aj v našom živote nemyslíme si, že keď pomôžeme, tak to budú všetci chápať. A takisto aj Pána Ježiša to neodradilo, keď hoci on dobre robil, tak mnohým to vadilo a chceli ho zabiť. A lenže tu som sa znovu zamyslela nad tým, že hlavným zámerom Pána Ježiša nebola sociálna práca. Aj keď
Evanjelia, všetko, čo o ňom čítame, vidíme, aký mal záujem od človeka, ako ľuďom pomáhal, ale hlavný zámer pána Ježiša nebola sociálna práca. Hlavným zámerom pána Ježiša bolo zachrániť človeka. Biblicky, keby sme čítali, tam je slovíčko spasiť, určite ste to počuli. Znamená spasiť, zachrániť človeka. No už si len tak povieme, no tak a ako zachrániť, na čo mi treba záchranu? Mne stačí pomoc. Aj vtedy si ľudia niektorí mysleli, však mne stačí pomoc od toho Ježiša, niektorí ho mali za pána, ale keď im hovoril o záchrane, aby mali večný život, tak už ho nechceli. Niečo podobné, aj vy môžete niekomu pomôcť, pomôžete, ale už nechce s vami nič mať, už ste mu pomohli, ale mať s vami nejaký vzťah, alebo sa zaujímať o vás, tak už nie. Poznáme to možno, hej, aj na svojich príkladoch. A presne pán Ježiš zažíval niečo podobné a tým hlavným zámerom, keď sa k tomu vrátim, pána Ježiša, hoci mal záujem od človeka, pomáhal, dnes hovoríme tomu sociálna práca, hlavný zámer bolo zachrániť človeka. A z čoho zachrániť? Človek sa pýta, no tak ja potrebujem záchranu. Jednoducho poviem, a tak skrátke, áno, potrebujeme záchranu od pekla. Pretože keď každý z nás raz odíde z tejto zeme, odíde, tam sú rôzne také slovíčka, alebo budeme musieť odísť, zomrieme a tak ďalej, tak sú len dve miesta, kde pôjdeme. A to je peklo alebo nebo. A pán Ježiš nás chce zachrániť od pekla. Viete, Boh nás nestraší peklom. Boh nás chce len upozorniť, že peklo existuje a že pokiaľ v neho neuveríme, môžeme tam skončiť. Ale on nechce, aby sme skončili v pekle. A to je tá dobrá taká správa, dobrá novinka, dobrá novina, že ty nemusíš skončiť v tom pekle. Že Pán Ježiš ťa môže zachrániť, aby si strávil s ním večnosť v nebi. Keď sa hovorí o pekle, tak niektorí pochybujú, hovoria, aké peklo. Čítala som raz takú myšlienku, alebo hovoril to jeden kazateľ, som si spomenula, že čoho sa ľudia najviac boja, z toho si robia srandu. A takisto aj o pekle je veľa vtipov. A mne sa páčila tá myšlienka, že z čoho sa ľudia boja, z čoho majú strach, si robia nejaké vtipy. A môže byť aj o tomto taká pravda, že v skutočnosti sa ľudia, keď sa zamyslia aj na túto otázku, boja a robia si o tom vtipy. A keď si vygooglíte vtipy o pekle, tak ich tam máte hore, dole strašne veľa. A samozrejme sú aj vtipy o nebi, ale to neviem prečo, to som tak neskúmala. Takže, a vrátim sa k tej záchrane, že Pán Ježiš nás chce zachrániť od pekla. A preto prišiel aj na túto zem, aby nás zachránil a on vedel, že akým spôsobom nás zachráni. Zomieral za nás na kríži, za každého jedného. A na tretí deň stal z mŕtvych, bol skriesený, zvíťazil nad smrťou. Preto aj my budeme skriesení, lebo on bol skriesený. A to je tá radostná zväz, alebo správa, že keď uveríme v Pána Ježiša Krista, tak máme večný život. To je viera v Neho. A ja som veľmi šťastná, že ja som mohla tomuto uveriť a verím Pána Ježiša 40 rokov, nikdy ma nesklamal a vždy ma tak sprevádzal, že mi dával to ubezpečenia, tú vieru veriť v Neho. Viem, že Boh je reálny, lebo som ho zažila a zažívam ho na vlastnej koži, ako zvykneme hovoriť. Verím tomu, lebo žijem s ním, mám s ním osobný vzťah a on so mnou. A to nie je nejaká ťalafatka, ale to je naozaj skutočný príbeh alebo skutočné príbehy, ktoré s ním zažívam. Tak, aby som ešte niečo nezabudla, ja tu mám aj poznámky a keď si ich pripravujem, stále škrtám, doplňam, možno to poznáte. Takže
Ja prajem teda každému, aby sme mohli zažiť živého Pána Ježiša, lebo on nielen zomrel na kríži, ale vstal aj z mŕtvych a žije. A tá záchrana je jedine mene Ježiš. Mám tu takú poznámku ešte. Moc pomáhať máme všetci, je to dar od Pána Boha. Ale moc zachrániť má len Ježiš Kristus. Nikdy nás nemôže zachrániť, len Ježiš Kristus. A to je tá pravda. Tak to je také moje posolstvo pre vás. Začala som korčulami a končím aj týmto, aby keď ste nezažili Pána Ježiša, modlite sa k nemu a hľadajte tú cestu, lebo kto hľadá Pána Boha, skrze Ježiša Krista, tak ho nájde. Lebo tu ide o večný život, o tvoj večný život. A Bohu, aj mne veľmi záleží na ľuďoch, aby ten čas potom, keď odídeme z tohto sveta, sme trávili v nebi a nie v pekle. No čas už potom nebude. Čas máme tu na zemi. Takže ďakujem vám za vaše sledovanie a pokiaľ máte záujem viac rozprávať o tejto téme, môžete mi napísať na môj Messenger. Rada sa budem s vami o tom rozprávať. Tak prajem vám ešte pekný večer, nech sa vám darí a možno cez víkend si trošku pošportujte. Keď mi vyjde, pôjdem aj ja, ale asi nevyjde mi. Ale to nevadí. Tak majte sa krásne, pekný večer.